Dnes sa pozrieme na tému prerušovaného pôstu alebo fastingu, ako ho väčšina ľudí pozná. Možno ste už o ňom počuli, ale neviete, čo znamená, neviete, aké má benefity a neviete, ako môže zmeniť vaše životy. V nasledujúcich minútach vám to vysvetlím, preto určite sledujte ďalej a poďme sa vrhnúť na tému fasting. Predstavte si, že sa cítite zdravšie, schudli ste, vaše telo vyzerá oveľa lepšie, máte viacej energie, cítite sa také zrelšie na život. A áno, toto všetko môžete zažiť vďaka fastingu. Budete určite zdravší, určite schudnete, není to nejaká dieta, kde sa obmedzujete v nejakých potravinách alebo v niečom, čo musíte dodržiavať, takže sa obmedzujete len v časovom okne. Fasting detoxikuje organizmus a podporí dlhší život. Sledujte ďalej a dozviete sa oveľa viac. Vedci skúmali, ale aj dokázali, že fasting zlepšuje hladinu cukru v krvi, spomaluje starnutie buniek v našom tele, cell metabolizm sa to volá, môžete si to kľudne dohľadať. Oni robili štúdiu na tento fasting a dokázali, že pravidelný pôst môže zlepšiť zdravotný stav a predĺžiť náš život. No a ak stále ignorujete to, že nejaké to chudnutie, nejaké to spaľovanie tukov, šport alebo nejakú trošku zdravšiu stravu, tak riskujete chronické ochorenia a nie je to dobré v rámci aj dlhovekosti, pretože obézni ľudia a ľudia s nadváhou sa samozrejme dožijú menej, pretože máte obalené orgány tukom a tie orgány musia aj viacej, srdce musí viacej pumpovať, orgány musia viacej námahy a viacej vyvinúť väčšiu energiu na to, aby správne fungovali. No a preto, ak tieto signály ignorujete, alebo ak ignorujete to, že máte nadváhu a obezitu, tak riskujete to, že normálne pár rokov si useknete zo svojho života, čo určite nikto nechce. Je skutočne výnimočné a hlavne dôležité začať už dnes a teraz, pretože keď si to nepoviete, že začnete hneď, tak budete odkladať na zajtra, zase niečo iné príde, takže začnite už dnes, neodkladajte veci na zajtra, aby ste sa samozrejme vyhli problémom v budúcnosti. No a aké sú teda výhody fastingu alebo teda prerušovaného postu? Sú, že máte viac energie ako doteraz, pretože sa neprepchávate zbytočne. Je tam zlepšenie metabolizmu, je tam detoxikácia tela, pretože keď si dáte to 16-hodinové okno, čo vám časom vysvetlím v ďalších videách, takže sledujte tento kanál, ak chcete sa dozvedieť o fastingu oveľa viac, pripravujem pre vás veľa videí. Takže máte zlepšenú detoxikáciu tela, máte viac energie, schudnete samozrejme, zlepší sa vám nálada, zlepší sa vám hladina inzulínu a oveľa viac. Ja sa venujem fastingu už niekoľko rokov tejto tematike, pretože ma to veľmi zaujalo a sám som si fasting vyskúšal a aj ja, čo nemám nejakú extrémnu nadváhu, som schudol 6 kg. Určite si to video dohľadajte, ako som k tomu došiel, ako to prebiehalo na YouTube, určite to nájdete v ďalších videách. A vedci takisto podporili tento fasting, že táto metóda funguje, boli to špičkoví odborníci a lekári, takže sa nemusíte ničoho báť, že by ste práve vy boli nejaká iná. No a moje poslanie je tento rok pomôcť 1000 ženám schudnúť a žiť už ako schudnutý človek. To je veľmi dôležité, pretože v dietách sa obmedzujete určitými vecami a fastingom sa vlastne neobmedzujete takmer žiadno, ale to samozrejme vám vysvetlím ešte v ďalších videách. Takže moje poslanie je pomôcť 1000 ženám v roku 2025. Link nájdete v popise tohto videa, čo to je, ako to vyzerá a koľko stojí tento kurz. No my sa poďme pozrieť ešte na ďalšie výhody a benefity fastingu. No fasting na rozdiel od nejakých populárnych diét, čo ich je XY na internete, máte tú výhodu, že sa nepotrebujete obmedzovať v nejakých jedlách, nepotrebujete míňať zbytočne veľa peňazí na to, aby ste dodržiavali tú dietu, ktorú práve chcete dodržiavať a chcete schudnúť podľa nejakej diety.
Fasting je zdarma, nepotrebujete k tomu nič, stačí vám len dodržiavať časové okno, avšak nie je to až tak jednoduché, ako by sa to zdalo, pretože v nasledujúcich videách vám budem hovoriť aj o podpore, o nejakej motivácii, pretože cez ten rok, minimálne rok, treba dodržiavať ten fasting a tak, aby ste sa ho naučili implementovať do života. A cez ten rok vám prídu všelijaké problémy, prekážky, nebude sa vám chcieť, zabudnete na niečo, tak preto som tu vlastne ja a ja vám viem s týmto fastingom, viem vás podporiť a viem vám samozrejme pomôcť v týchto ťažkých chvíľach, ktoré možno budete prežívať a možno niekto bude mať ťažšie chvíle, niekto nie, ale minimálne ten rok treba na to, aby ste sa naučili dodržiavať to, čo treba vo fastingu. Nepotrebujete teda žiadne plány, nepotrebujete žiadne počas dňa dodržiavať nejaký striktný harmonogram jedál, kedy jesť, kedy nejesť. Je to samozrejme len okno časové, jedno veľké okno, cez ktoré nemusíte konzumovať nič a táto dieta vám bude fungovať. Prečo sa zo začiatku poradiť s nejakým odborníkom alebo teda so mnou je, že ten fasting aj zo začiatku je taký, že budete sa ho tak učiť, budete sa učiť tie návyky, budete sa učiť to, ako vlastne v úvodzovkách nejesť, lebo ste naučení každé 2, 3, 4 hodiny jesť, konzumovať nejakú potravu. No a teraz to bude trošku iné, tak aj preto v týchto začiatkoch vám viem veľmi dobre pomôcť. Sám som si niekoľkokrát prešiel fastingom, pokiaľ som chcel či už nejakú v úvodzovkách formu na leto, alebo lepšie vyzerať, tak som si povedal, že teda idem do toho. Začal som trochu športovať, začal som dodržiavať časové okno a v priebehu niekoľkých týždňov už boli vidieť viditeľné výsledky. Za podpory toho, že som nemusel dodržiavať sacharidovú dietu, bielkovinovú dietu, Atkinsonu a neviem ešte aké nezmyselné diety, stačil mi fasting, stačilo mi časové okno a išlo to raz, dva. Chcem však upozorniť, že ak máte cukrovku prvého typu, alebo ste tehotná, alebo máte nejaký problém, a tak určite je dobré sa poradiť najskôr s lekárom, či je fasting pre vás vhodný, až potom sa môžete teda pustiť do toho. Toto treba byť obozretný a to isté vysvetľujem aj v kurze, takže ak máte záujem, pozrite si ten web, ktorý máte v popise a tam máte aj obšírnejšie informácie o tom, čo práve obsahuje tento niekoľkohodinový kurz fastingu. U niekoho stojí coaching alebo nejaké tréningy niekoľko desiatok eur každý jeden mesiac. Musíte zaplatiť niekoľko desiatok eur, keď sa chcete venovať nejakej strave alebo nejak lepšie cvičiť s trénerom. Moja ponuka myslím, že je dosť dobrá, ona je proste neodolateľná, pretože zaplatíte jednorázovo za niekoľkohodinový kurz, ktorý vám už zostane, môžete sa na tie videá pozerať do konca života a zmení vám to život, to vám garantujem. Ak vám to nezmení život počas 30 dní, alebo ak nezačnete chudnúť počas 30 dní, ak neschudnete ani 1 kilo, tak mi napíšete, či sú už na Facebook alebo kdekoľvek, dám vám aj kľudne moje osobné číslo, pretože aj keď si zakúpite kurz, tak máme aj podpornú Facebook skupinu, kde si zdieľame recepty, rady, tipy a tak ďalej. Zavolajte mi, napíšete mi SMS-ku, za 30 dní som neschudla ani 1 kg z tvojho kurzu, vráť mi všetky peniaze, ktoré som ti dala, bez problémov. Má garanciu, máte vrátenie peňazí do 30 dní. Do 30 dní, pokiaľ sa nič nestane, ja vám vrátim peniaze bez nejakého stresu, bez ničoho, že ste prišli o pár desiatok eur. V cene máte samozrejme aj moju konzultáciu za 365 dní, takže ak sa vám niečo nebude zdať, môžete kľudne napísať, zavolať, môžete mi písať kľudne aj každý deň zo začiatku, pretože ten fasting bude, ak ste ho ešte neaplikovali do svojho života nikdy, tak to bude pre vás také niečo nové. No a ja som tu preto, aby som vám pomohol v tomto, takže či už na Facebooku, osobne si zavolať, alebo akokoľvek chcete, môžeme konzultovať až 365 dní. Po zakúpení kurzu budem váš mentor a coach počas vášho chudnutia a počas vašej zdravej diety fastingu. Štúdie ukázali, že až 80% respondentov alebo ľudí, ktorí aplikovali fasting, videli viditeľné výsledky či už v energii alebo v chudnutí už do 2 týždňov. Až 80% ľudí, až 70% ľudí zaznamenalo zvýšenie a zlepšenie zdravotného stavu počas obdobia intermittent fastingu. Takže vidíte, že nemáte vlastne o čo prísť, vy vlastne máte len získate, pokiaľ budete dodržiavať určité veci, tak nemáte čo stratiť. A to je proste jedinečná, neodolateľná ponuka, ktorá je tu len teraz.
Preto nečakajte na ten správny čas, zajtra, pozajtra, budúci mesiac, začnite s fastingom už dnes a ja vám dávam priamo link do popisu tohto videa, kde 2 klikmi môžete začať už dnes, hneď. Zdravie máme len jedno, tak si ho strážme a zveľaďujme si ho najlepšie ako vieme. Fasting je cesta k dlhotrvajúcej zmene pre každú ženu, no a vy začnite už dnes. Ahojte.